Na výstave Region Tour Expo bola v rámci otvorenia stánku TSK predstavená kuchárska kniha s názvom Od frištiku k večeri, regionálna kuchárka Trenčianskeho samosprávneho kraja. Obsahuje výber 30 špecialít zo všetkých 9 okresov nášho kraja. Zbierku receptov uviedli predseda kraja Jaroslava Baška, hejtman Juhomoravského kraja Michal Hašek a tiež zostavovatelia kuchárky. Na uvedenie knihy do života použili tzv. Slovenku, čo je tradičný názov Cícera. Slávnostnú chvíľu doplnili členovia folklórneho súboru Radosť. Keď som si pozeral vlastne tú malú kuchárku tradičných jedál, ktoré sa tu v kraji varia, tak môžem potvrdiť, že sme aj krajom chuťoviek. A to je veľmi dobré, pretože ak sa má prísť turista zo zahraničia alebo z iných kútov Slovenska do Trenčianskeho kraja, tak určite potrebuje nielen, že sa vyžiť, pozrieť si nejaké tie pamätihodnosti, kultúrne, spoločensky, športovo sa zabaviť, ale potrebuje sa aj dobre najesť. Veľké poďakovanie za vznik kuchárky patrí Ivanovi Kasárovi zo Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Púchove a učiteľkám odborných predmetov Márii Pažítkovej a Jane Mikulovej, ktoré recepty zozbierali. Tento nápad vznikol asi pred 5 rokmi. Ja chodívam často po výstavách cestovného ruchu, zbierala som tieto regionálne kuchárky a zrazu som zistila, že nie je to v Trenčianskom samosprávnom kraji táto regionálna kuchárka. Tak som si myslela, že ja budem chodiť a budem zbierať recepty, tak som sa zobrala, zbierala som recepty a chvála Bohu, prišlo po 5 rokoch, ujala sa. Jednu zo špecialít mohli návštevníci ochutnať už na výstavisku. Trenčiansky župan spolu s juhomoravským hejtmanom osobne ponúkli návštevníkom tradičný zemiakový koláč z kuchárky, ktorý je jednou z chutí kraja na Hornej Nitre. Týchto 30 jedál, ktoré sú v tejto kuchárke, sú naozaj takým klenotom tých jedál, ktoré tu v Trenčianskom kraji máme. Chcem poďakovať všetkým, ktorí robili na tejto kuchárke, ktorí tie recepty nielenže pozbierali, ale podľa tých receptov aj tie jedlá pripravili. Som musím priznať, že my sme aj niektoré teda skúšali a koštovali na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja a musím povedať, že boli naozaj veľmi dobré. Kuchárka je rozdelená na 9 okresov Trenčianskeho kraja. V každom okrese boli vybrané 3 jedlá, polievka, hlavné jedlo a múčnik. Kniha receptov má 44 strán a možno je prvým malým krokom ku vzniku veľkej regionálnej kuchárky. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.